No ja som veľmi rada teda, môžem povedať, že som tu za ženy, že naozaj ženy pôjdu oveľa nižšom veku do dôchodku. Momentálne sa teraz o tom rokuje, či to bude nastavenie podľa počtu vychovaných detí, alebo iný termín, je to trošku také zložitejšie, takže určite v spolupráci s ministerstvom práce a v spolupráci určite aj so všetkými koaličnými partnermi budeme na tomto sedieť a v tom druhom čítaní. Verím tomu, že tento zákon prejde do druhého čítania, tak nájdeme taký model, aby teda tie ženy boli spokojné, alebo teda, aby mali takú nejakú perspektívu, lebo ja si myslím tiež, že malo by to byť, alebo mohlo by sa to vrátať aj v počtu vychovaných detí, nehovorím narodených, ale vychovaných, a hovorím to úmyselne, pretože to materstvo je naozaj, ako keby žena pracovala, je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité pre spoločnosť. Chcem ešte poďakovať ministerstvu práce za odbornú pomoc, pretože je to vážna téma. My sme si nemohli dovoliť takýto návrh ústavného zákona písať niekde v kancelárii na zelenom stole bez argumentov a údajov. A v tomto ministerstvo práce, osobitne minister práce Jan Richter, boli veľmi, veľmi nápomocní, hoci ja rešpektujem jeho názor, pretože sedí v exekutíve, že tých 65 rokov by tiež bol variant pre nás, pre všetkých. Ale na druhej strane určite všetci berieme na vedomie aj to, že pokiaľ chceme, aby tento zákon prešiel, tak musíme sa pozerať aj na názory našich či už koaličných partnerov alebo poslancov, ktorí sedia v parlamente za opozíciu. Vôbec tu nie sme v polohe detí, ktoré sa búchajú o zem, že buď to bude takto, alebo to nebude inak. Je to zastropovanie veku, prvý cieľ, a druhý cieľ, nižší vek pri odchode žien do dôchodku. O tieto dva ciele nám ide a budeme hľadať dohodu a určitú súhru v Národnej rade.